dok jemu nedočítajú molitvy po prečaštení, hej, ako keby to bolo jeho záležitosť a neliturgia všeobecná záležitosť, hej. My tieto modlitby si myslím, sú veľmi krásne, dobré, zbožné, ale toto sú osobné modlitby. Tak ako modlitby pred prijímaním sú osobné prípravné modlitby a potom máme liturgické, ktoré tiež nás pripravujú k prečaštieniu, ale sa týkajú všetkých nás. Čiže má byť aj svoja modlitba osobná pred liturgiou, má byť spoločná a má byť tá, ktorá tiež sa odvíja od tej liturgie a tiež má byť nejaká taká osobná. A tiež nemám rád, keď napríklad, keď modlitby k pričašteniu sa vsúvajú do liturgii. Tam proste, tam sú možno tie, ktorí sú tesne pred prijímaním, ale nenatiahoval by som to nejak, hej. To sa, priprav sa pred liturgiou k tomu. A čo sa týka tých modlitieb, tak hneď po prijímaní my máme v starých napríklad rukopisoch, keď som prvýkrát to prečítal, až mi slzí, hej, ako bolo tam nadhradná formulácia, neviem, či to teraz si dobre spomeniem, ale v tom mysli, že keď prijmeš, keď prehltneš, tak povedz, že čestného tela udostojí sa i čestnája krovi tvoja pričastí sa i cárstva toho nelišší mene nebesného. Daj, tak, hej, to bola taká jedna krásna veta, hej, taká až srdce revúca k Bohu. A potom pričašťa, ja som sa pričastil, a to nie je moje pričaštenie. Moje pričaštenie je pričaštenie spolu s veriacimi, lebo my sa tým dávame dokopy, hej, akože to je spoločné. A potom by malo byť to voskresenie Kristovo vidivše, kde my hovoríme, čo je naše pričaštenie. Naše pričaštenie to je naša páska, stretnutie so zmŕtvychvstalým Kristom. Čiže tam sú modlitby spoločné za všetkých veriacich, tam je modlitba po pričaštení blahodarstvená. A tie modlitby si myslím je veľmi dobre prečítať, ale až po liturgii. Nie tak, ako hovorí Václav, že napríklad ten zosypáva čestočky do čaši a to absolútne nikoho to nezajíma, lebo každý číta svoje modlitby, hej, že nejaké veci, že by boli aj tie spoločné, že to je naša spoločná služba, nedá sa to vždy v ideáli dosiahnuť. Ale zasom za to, aby tie modlitby po liturgii sa čítali. Nevždy je to možné. Je obchod kolo chrámu, ja neviem čo všetko možné, ale učiť ľudí, každopádne učiť ľudí, už keď nie v chráme, ich prečítať, tak prečítaj ich aspoň doma. V ideále si myslím, skončila sa liturgia, pri pocilovanie po nejakej, dajme tomu, pesničke, mne sa páči ten zvyk, keď sa číta ako verejne tie modlitby, hej, ale po liturgii. Kto chce, ostal v chráme, kto chce, si ich prečíta doma. Aj ten svešeník, keď upotrebáva ten dary, tak aj on tie modlitby poslúcha. A ja som sa stretol s takou praxou, v tom monastieri, čo som bol, tak oni vychádzali z chrámu oficiálne ako duchovenstvo, čakali všetci, že by až pop vyšiel prvý, hej, ale potom mali nejaké pohostenie, keďže tam to bol celý cyklus, takže sa prečítali modlitby, prvé vychádzal pop so diakonom a ostatní ľudia za ním, ale keď sa skončili tie modlitby k pričašteniu, hej, čiže každý tam ostal, ale bolo to také normálne, prirodzené, hej, čiže nie počas liturgie nejak tak, že by sa liturgia nestala nejakým individuálnym takým činom, hej, ale spoločným, no. Takže, ale viem, že nevšade je to možné, nevšade sa to dá. Modlitbu po pričašteniu sa čtú až po liturgii. Správne, hej, po liturgii. Za jedna, slavný Bože, slavný Bože, slavný Bože, tým začína. Hej. A pak sú tam troperi, je tam i vozla svešteníka môjmu, alebo hlavoslovenie na tom na konci, takže... Hej. Ale píše sa, že človek by nemal vojte ani z chrámu, než dočte modlitbu po pričašteniu. Človek, ktorý sa pričastil. Hej, ono je to strašne individuálne, bo znáte, jak máte veci vo farnosti. Mám liturgiu, na druhý mám obytnicu, hej. Čiže ja skončil liturgiu a tako idú na dá, kde ľudia čekajú, no. Môže na tie obytnici sa ich môžu, hej, to sú... Každá za to, lebo to nechcem pošalizovať, hej, dachto vás čekať po liturgii, tu ditisku plače, tu toto, hej, tu vám sa chcú doprosiť, hej, tu dachto prišlo, chcete s ním pobyšiť, tu tako je, akože to je milión tých, ale čo si dúmam ja napríklad, čo sa mi páčilo zas, môj pohľad je taký, ja to volám zapivková nemoc, hej, oveľa raz sa mi páči, keď sa čítajú tie modlitby po pričašteniu, keď ste videli ten film Tichona Ševkunova,
o Kresťankinovi a o Pečorských monastieroch. Pečore, neviem moc, jak sa to volá, ten Pečorský, jak to... Kievsko-Pečorský. No, a on teraz... To je úplne niekde inde. Záber na liturgiu. A teraz stará škola, nová škola, staré popy, mladé popy, hej, tá garda. Johann Kresťanský a ostatné, hej, liturgia po pričaštení a všetko to staré, staré, hej, Johann Kresťanský a teraz také okuliary a čud, čítali molitvu po pričaštení, tak plavoče s pivom a teraz pohľad, kamera na druhé, hej, nové toto, molodé sešníci a každý za pivka, už hej, za skorka, hej, a už diskusia a už toto, hej. Takže, len si dôvam, že tieto modlitby sú znova vybrané cirkvou, 5 modlitbov najkrajších, po pričaštení, kde sa hovorí aj o radosti. Budi mi pričaštenie, blahodarenie si je na radosť, veselie, zdravie. Čiže tie modlitby sú také krásne, že myslím si, že tú radosť, tú ducha len ti umocňa. Že chod máš nejakú radosť a toto, oni ti len do toho, jak keď máš svadbu, aj ti príde kamarát zo strednej školy a povie, že Vašku, teším sa, že si sa oženil, už sa nebudeš mať lepšie jak ja, tak tebe sa to len znasobí. Takže každopádne, treba ich sa modliť a to, či už chráme mimo chrámu, to už si myslím, že každý duchovný by mal dať to smerovať, formulovať, ale každopádne učiť ľudia, aby sa ich pomodlili. Aby sme neostali ako ten neblahodárny tých 9, čo sa nepoďakovali. Preždeho sešťaného veľkého vyňakoli, tak po liturgii sešte na hlas. Toto mi sa páči, hej, krásne, hej, ale znam, že... Aspoň tak sme robili možnosť. Tak skončil liturgia, pričastili sa, ako prišli ľudia, bo tak pak sa ešte, no. A, dobre, dáme takú presávku aspoň, no, že sa budeme, môžeme... Po pričastným. Čiže, prosím, že sedne my sa budeme tam voľať teraz. Jo. Tak... 5-10 minút, hejky, no. Sotýrov, zastav to. Ja musíš to nahrávať všetko. Ja som nechce byť kaj na kameže, ako... No, ty si šli, že sa rozstavíš. Když pričastným zaspívajeme, no a dále dokovoľ... uprestala sa modlite, pričašajte a tak ďalej, no tak no, najmä prostor, tak buď sme nezpísli. Tak môžeme čítať i modlitvy do pričastia. Môžu sa čítať, ne? Môžu sa čítať, ale tam je aj prostor na dačo inče. M? A dačo? Pričastie vzniklo so psalmom. Každý pričastie je zakoho psalmom. My teraz sme pričastia zrobili što? Chvalite Hospoda, Hospoda svoj nebes, chvalite jeho. U nás sredníku, jak bola posiečanka rozpisu chrámu, bol vás všetci sešeníkov, tak my mali jeden môj kamarát. To taký, necerkovne vás zatýklo na toto. Sotirios, ahoj. Prišol jem. Vidíme sa, jo? Vidíme sa. Čau, čau. A dobre sa pričešali sešeníci, jeden, dva, dva, z jednej strany, z druhej. To bolo tak, ja prišol do vchodu, do Treska, nakúpil jem, ja jem sa vedú, oni furt to isté zbývali, ja jem dôvam, to nikda neskončí. Chvalite jeho si Anelio, chvalite jeho si Tata a ľudí. Chvalite Hospoda, Hospoda sú nebes. A zas, prečiatý, jeden alebo dva, stičko a zas chvalite. Čiže vy ten psalm môžete prečítať s tým, že toto je jak prípiv je. A je to i zaujímavé, i krásne. Tá je, jak máte prípiv, Aleluja Buda komu, hej, ono. To je toto ten istý. A napoli tak sa spieval v pečase. Každý, na každý z nich je zobraný za toho psalma, hej. A toto, čašu spasenia, prijmuj mi Hospode. To je so znovom, že z 23. alebo jakoho... Ja určite tak neznajúši je tam, ale...